V rybochovnom zariadení prievidských rybárov v lokalite Lukavica chovajú približne 180 tisíc pstruhov potočných. Rybári ich postupne nasádzajú do pstruhových vôd. Skôr ako sa tak stane, treba kúpiť oplodnené ikry, ktoré sa následne umiestnia do žľabov, kde sa z nich vyliahnú malé pstruhy potočné, ktoré sa odchovávajú na umelej potrave do dĺžky zhruba 5 cm. Umelú potravu tvoria granule rôznej veľkosti, ktorá je prispôsobená veľkosti rybiek. Do sádok priteká okysličená voda z miestneho potoka. Tu tieto rybky postupne vyrastajú. Samozrejme, treba sa o ne každodenne starať, odstraňovať teda uhynuté ryby, a ryby, ktoré sa nachádzajú tam, treba pravidelne krmiť v rovnakých časových intervaloch. Keď bude niečo zanedbané, znamená to, že by nám mohla vlastne celá táto populácia pstruha potočného uhynúť. Prejde 5-6 mesiacov, kým ryby dorastú do dĺžky, kedy sa môžu nasádzať do vodných tokov. Do našich revírov sa nasádzajú v dĺžke zhruba, keď majú 5 cm. Keby sme ich dávali v menšej veľkosti, je tam vyššia mortalita. A keby sme zase čakali, že dorastú väčších rozmerov, tak sú to zbytočne veľké náklady. A táto ryba, ktorá má zhruba tých 5 cm, sa vie prispôsobiť tomu prostrediu najlepšie. Pre rybárov je lepšie, keď si násadu pstruha potočného dochovajú sami, ako by ju mali kupovať. Je totiž pomerne drahá. Vlastný odchov je preto rentabilnejší. Pstruh potočný patrí k pôvodným druhom rýb a je to teda ryba, ktorá obľubuje horské potoky a rieky, čiže do týchto vôd ich aj nasádzame. A nasádzame ich vlastne do našich revírov, ktoré máme v našej správe v rámci okresu Prievidza. Pred začiatkom sezóny prievidskí rybári nasádzajú do vôd aj pstruha dúhového, ktorý je ale nepôvodným druhom sladkovodnej ryby. Je to hlavne kvôli tomu teda, že táto ryba je veľmi obľúbená u rybárov, nakoľko má kvalitné chutné meso, ekonomicky nie je až taká náročná ako pstruh potočný, a tieto ryby teda ako sa nasadia do vôd, tak väčšinou sa teda v priebehu niekoľkých týždňov aj odlovia, nakoľko táto ryba je veľmi dôverčivá a teda dá sa o mnoho jednoduchšie uloviť ako ten pstruh potočný. Teraz im zmiešame vodu. A už plávajú. Plávajú, oho. Hore bruchom. Á, nie, nie. Už ich vidím. Pstruh potočný zostáva v revíroch dlhšie. Súvisí to práve s veľkosťou, v akej sa do vody nasádza. A tento pstruh, ktorý tam teda žije o tých 5 cm v týchto vodách, tak dokáže sa prispôsobiť teda tomu životu v našich revíroch, a táto ryba tvorí súčasť pstruhových revírov počas celého roka, takže sú tam rôzne tie veľkosti pstruhov od naozaj takýchto maličkých až po kapitálne kusy.